Vítajte pri novom videu na kanáli TOP Zaujímavosti. Ešte skôr než sa pustíme do videa, nezabudni prihlásiť odber a zapni si aj zvonček, aby ti neušlo žiadne ďalšie zaujímavé video. Hovorí sa, že pes je najlepší priateľ človeka. Platí to však v každom prípade. Niekedy je naozaj ťažké prekonať naše predsudky voči nejakému človeku alebo zvieraťu. Napríklad, ak máte dieťa a k tomu v dome ešte psa, pre mnohých je už toto samo o sebe odstrašujúce. A čo ak namiesto nejakého maličkého miláčika máte doma obrovského pitbula? Väčšina rodičov už pravdepodobne strávili istý čas premýšľaním, ako sa bude psík správať ich novonarodenému bábetku, čo je ale úplne normálne. Obzvlášť, ako som už spomínal, keď máte doma nejakého pitbula alebo stafforda. Toto nás privádza do dnešného príbehu, v ktorom si ukážeme muža menom Greg Heinen, ktorý sa presne takisto cítil, keď zbadal manželkynho psa menom Zack, ktorý je kríženec pitbula a labradora. Keď sa spoločne so ženou presťahovali, vzali si svojich psíkov do nového domu. Avšak Zack trochu nemal rád Grega. Keď zistil, že čakajú bábätko, neveril, že by ho psík prijal a v skutku sa obával. Po privedení svojej dcérky z nemocnice domov ju opatrne predstavili psom. O chvíľu sa ale stalo niečo, čo Greg vôbec nečakal. Preto sa rozhodol zdieľať tento príbeh a podeliť sa s ostatnými, ktorý krásne ukazuje, ako môžu okolnosti zmeniť srdcia človeka a psa. Moja žena a ja sme vlastnili dvoch psov, ktorých sme už mali predtým, než sme sa poznali a neskôr aj vzali. Jej pes je kríženec pitbula a labradora menom Zack a celkom ma nemal rád. Keď sa narodila naša dcérka, povedal som svojej žene, ak sa jej pokúsi niečo spraviť, okamžite je preč. Priniesli sme dcérku domov v autosedačke a obaja psi ju ňuchali, olizovali a vrteli chvostami. Musel som dať Zacka od nej preč, pretože ju neprestával olizovať. Okamžite sa stal jej ochrancom a keď ležala na prikryvke na podlahe, musel mať vždy na nej jednu labku. Zack neskutočne miloval našu dcérku a keď vyrástla, vždy keď šla spať, prišiel do jej postele a spali spolu. Nejakým spôsobom vedel, kedy bol čas ísť hore a čakal ju s labkou na schodoch a potom ju nasledoval do postele. Zacka bohužiaľ otrávili susedské deti nejakou špinavou taškou a bol to náš najhorší deň v živote. Sledovali sme našu dcérku, ako sa s ním rozlúčila počas toho, ako ležal na podlahe a s manželkou sme nedokázali udržať slzy. V ten večer o 8 šla dcérka po schodoch a mala namierené spať. V tom okamihu sme vedeli, čo bude nasledovať. Po dlhých 5 rokoch po prvýkrát nemala pri sebe psíka Zacka, ktorý ju vždy sprevádzal po schodoch a počas noci ju chránil. Pozrela sa na nás a vyzerala zdesene. V tom momente sa môj psík, ktorý šialene miloval moju dcérku, postavil a šiel k nej do postele. Nasledujúcich 6 rokov, až kým neodišiel, psík menom Sam na ňu každý večer čakal na schodoch. Tento príbeh ma naozaj dojal a ako som na začiatku spomínal, pes je proste najlepší priateľ človeka, čo sa zas a znova potvrdilo. Taktiež príbeh ukazuje, že netreba mať voči nejakým ľuďom alebo zvieratám predsudky a odsudzovať ich na základe niečoho, čo ste možno iba počuli bez toho, aby ste si spravili vlastný názor. Greg bol voči pitbullovi skeptický a obával sa, no ten mu ukázal, že je to v skutočnosti milý pes a všetko záleží na výchove a samozrejme aj na majiteľovi. Zaujíma ma, čo si o tomto krásnom príbehu myslíte vy, takže mi svoj názor pokojne napíšte dole do komentárov. Ak sa vám príbeh páčil, dajte like na toto video. To je už na dnes odo mňa všetko. Ja sa s vami lúčim a prajem vám pekný zvyšok dňa. Majte sa.